Takže čaute, nový opening falošného Brawl Starsu, teraz to premenovali na Box Simulator Clancy, ja vám napíšem aj do popisu, ako sa hrá. Tu som si už otvorila, si dostala Sandy, nechutila, myslím, že som mal 70. Takže toto sa musíme nám skonať. Budem si musieť kúpiť aj gamey, ako vidíte. Jarko, máš superárko, necítim si doma aj kože. Kože som povedal, kto by nevedel. Mali 20 gemov. Yes. Už dávajú za všetko. To ma prekvapuje. 1000 kreditov. Na Edgarika. Tu si ja nemôžem zvoliť postavičku, na ako si budem zbierať, to mi tá hra sama zvolí. A teraz mi zvolila toho, jak sa volá, Edgara. Ale mám na ňoho už aj dostal legendary hviezdičky, na ňoho legendary skin. Tá, mám na ňoho aspoň jeden legendary skin. Tak je to dobré. Na Charlie Piník. Aj keď neviem na čo, keď to sa reálne nebojuje. Ale dobrá. Dobre mať. Idem si teda kúpiť tie gemiky. Možno aj niečo stade si kúpim, no... Jediné za reklamu, čo tu vidím, je 5000 coinov. Spíšala Žarka, na Barrellyho, na Doja a na RTho. Ale musím ako prvé dostať RTho. Ja už mám normálne 2 skiny na RTho. A som dostala ten, ako je v tom červenom plášti, hej. Čakaj. Ešte ako je v tom červenom plášti, aj tento Poseidona bude mať. Videla som tu predtým ísť môjho spolužiaka. Nevidel ma to ten kokotko. Alex. To takto, ale v reálnom toto musím takto prstom. Wow! Tak rýchlo. To nejde ani v tom reálnom. Pozdávajú, aby iba upútali hráčov, hej. Neverte tomu. Máme Poseidona! Dobre, ešte RTho potrebujeme. Stellar Shelly! Ne, neskôr. Mám toľko veľa, tam miniem na takú. Máme 300! Bibinka. Shelly tu je. Dobre, ideme ešte unoknúť toto. Jak sa volá? Mythic Star Dropy a potom sa vám ozvem. Dobre, máme tu 3 Mythic Star Dropy. Dúfam, že z jedného dostanem legendary. To by bolo super. Teraz som tu videla jedného môjho spolužiaka prejsť pred niekoľkými minútami. Pozrel sa mi. Myslím, som nechcela. Potom som si všimla, že on sa zadrval nejakému ciganovi, tak... Dobre, otváram. Mythic. 1 bude iba. Sí. 1 bude iba. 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 1 bude iba.
Jedno, čo si želám, nech budú kredity, hej. Alebo blingy. Skin na RTho Virus 8-bit. Prečo som povedala? Na koho som povedala? Pomýlila som sa, hej. Mythic. Ja veľmi čakám Legendary Star Drop, bracho. Čo to je? Skin na Bibi, jej! Ale to tak, ktorý sa mi nepáči. No, dobré. Nevadí. Veď aj tak sa dá. Najprv som bola pusta, ľavé oko a teraz práve. A nič, iba mythic. Ale foho. Play ikonka. Nevadí. Tu. Dobre. Nebudem si míjať na skin. Jeden blbý. Pre mňa. Ale je to zberateľský kúsok, lebo už Fred nie je. A ja som ten skin mala, len mi zmazali. Môj účet, ako som vám hovorila. Tak to kupujem. Video skipnem. Dobre, už som si za reklamu kúpila tých 5000. A za 5000 si môžem, za 10 000 si môžem kúpiť koľko tu? No, 250. No, máme do zbierky. Dobre. Kupujem to. Dobre, už nemôžem. A najprv umokneme tu tie iné vecičky a necháme si nakoniec star dropy aj kredity, dobre. Ideme odzadu. Musela som si kúpiť. Kredity ako najprvé. Toto a potom staré dropy, dobré. Toto je falšný Brawl, lebo na Sandyho sa asi nezbiera. No dobre, nevadí. Pôjdem ďalej. Čo chcem? Dobre. Už nám zostali iba kredity a star dropy. A ešte tu. To sú ďalšie, toto je asi domy. Dobrá. Najprv kreditky. Jedna babka sa na mňa pozerala. Je mi trapno. Tu nie máme lokál. Za video si kúpim aj toto Audi K5 gemov. Kúpim aj legendary.
Mám tu Legendary Star Drop. Ideme ho otvoriť. Na podstinku kliknem. Prosím. A máme skina Bibi. Gamer Bibi. Máme 46 brawlerov zo 40, zo 80. Lebo tu už pridali aj klán Seaho. Tu ho máme. Ja som si na neho už kúpila aj skin, len si musím kúpiť aj konceho. Ale o 16 hodín dostajem 1250 gemov, tak si kúpim konceho. A budem na ho mať. Oj, Lilinka moja. Chyba Lilinka vlastne staršia. Nie tu v tejto hre, ale v kostýmu. Tu mám Hut Shelly. Sheriff Shelly. Klasickú Shelly. A ja kupujem... Koho kúpim? No, tu je aj táto klasická Shelly. Áno? Čo? Živí? Dobrá. Ja kupujem túto šelinku. Dobre. Na koľko mám ten sniper? Dosť toto. To super sniper. Potom vám ukážem, čo tu nabrala. A pozrite. Nic to nehraje, lebo to tak červené. Prvé sme boli. Potom tu dostajem vajíčko. A bude to. Mňam. Sranda. Rank 3, dobrá. Potom raz to klikla, som nedostala moje vajíčko. A to som hrala. Notácia na... Potom zase ešte na Edgara. Potom na koncovo. Mutácia. Zase vajíčko. Jenom všetko je 100, je 12 vajíčko. Ale toto, už som si ich koniel, takže nemám. Ja. Dať play game. Už som pravda. No všetko sa chcem. Najprv som stačiť iba play game. Ale sa nič tak nehraje, iba tak nejde. No čo, mám niečo nič. Teraz teraz Grifa budem mať. Dúfam, že to nebude 1 hodinové. Bo to bude. Ja toto kupujem. Práve neviem, že čím. Môj spolužiak, to tam ktorý Alex mi nekýval. Dobre, díky. Čo je teda nás čaká? A na konci 3 legendarky. Nemalo byť 500. Dobre. Ja by si dať asi mobil späť na viečky. Sranda. Zase reklama. Aspoň vidíte, aké reklamy mi vyskakujú. Je nám taká divná, že vo vane bola jedna tehotná žena mŕtva.
čo 8 minus 2 je 6. 6 plus 1 je 7. 7 minus 3. 3 minus 3 je 4. Ale takáto hra nie je. 9. 9 minus 6 je 3. 5 plus 3 je 6. Mám naopak mobil. Ja mám naopak mobil. 6. Hej, ale už stiahnuť. A takáto hra nie je. Píri. Máme Legendary Star Drop. Už som sa aj pozrela, že či to natáčam a natáčam. Dobre. Lebo by ste nemali záznam, čo som dostala. A teraz kliknem na ten nápis. O 1200 korun. Ok, idem pozrieť, či si nemôžem kúpiť. Dobre, môžem. Ale iba 65. No dobré. Kupujem Megabox. Iba 2 odmeny. A potom budem mať 1250. To trubili? A mne sa zdá, že v tom maličkom modrom Megaboxe padajú lepšie veci než z toho Megaboxu. Problem not my problem, that's just not my problem. Problem not my problem, that's just not my problem. Tu si môžeme zvoliť True Gold. Môže byť Language English. Nedávame poľský, necháme si tento. Necháme si toto pořadie. La. Idem už tu dať.